Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokal. Na WC je pavúk. Začneme s tým slovíčkom na WC. Tuvalete. Tuvalet WC, tuvalete na WC. Örümcek. Örümcek. Var. Var. Na WC pavúk existuje, takéto doslova. Siz bakkaldasınız. Vy ste v potravinách. Bakal, potraviny, bakalda. V potravinách, bakkaldasınız. Vy ste v potravinách. Toto je po čínsky. Miestnosť domu. Domová miestnosť. Genitívna konstrukcia. Vlastník je dom. Takže koncovka in. A to, čo je vlastnené, čiže tá miestnosť, tam musí mať privlastňovaciu koncovku. Oda. Oda si. Oda sa. Nič spoločné s lokálom. Ebin oda si. Mohlo byť Evin bir odasi. Evin. Som v dome. Ev dom, evde v dome, evde im, som v dome. Čítam knihy v mojej miestnosti. Ten záver už mám pripravený. Kitab je v jednotnom čísle, pretože pri všeobecnom priamom predmete sa nepridávajú žiadne koncovky, takže mám dať iba v mojej miestnosti. Miestnosť je oda, moja miestnosť odam a moje miestnosti odamda. Oda, odam, odamda. A na slovíčko kniha mám pripravené video. O kitab. Ne o kitap? Ne o kitap? Bakkalda tuz var. Bakkalda. V potravinách sol existuje. V potravinách majú sol. V potravinách je sol. WC je v kúpeľni. WC je tuvalet. Banyo da v kúpeľni. Banyo çok küçük. Banyo, kúpeľňa. Çok, veľmi malá. Kúpeľňa je veľmi malá. Bu oda. Bu, táto miestnosť. Sen bakkaldasın. Sen. Ty si v potravinách. Bakal, bakalda, bakaldasin. Bakal, bakalda. Asin. Dobre, dal som to správne. Sultanahmet camisi çok büyük. Sultan Ahmed Jamisi, to je tá modrá mešita. Sultan Ahmed, tu som dal naposledy D, má tu byť iba T. Sultan Ahmed Jamisi. Toto je... Nie je... Toto nie je privlastňovacia, genitívna konštrukcia, pretože tu nemáme tú genitívnu koncovku, ale zloženina. Zloženina sa môže v turečtine písať aj nezloženie. Ako to máme tu? V tých zloženinách je to druhé slovo s prilasňovacou koncovkou. Sultan Ahmed Jamesi. A čo bolo ďalej? Sultan Ahmed Jamesi çok büyük. Je veľmi veľká. Çok büyük.
Bakkal. Potraviny. Perfektne.